My rodičia máme na výber širokú škálu materských škôl, vegetariánske, jazykové, bioškôlky, ale aj škôlky, ktoré využívajú japonský systém pre výučbu matematiky a rozvoja inteligencie detí už od 18 mesiacov. Tento systém je založený na tom, že čím skôr začne dieťa spoznávať princípy čísel, tým skôr ich začne správne používať. Mnohí sa ale pýtajú, nie je to na tak malé dieťa priveľa? Nemalo by detstvo ostať detstvom? Škôlka vychádza z japonského konceptu, ktorý je založený na tom, že dieťa potrebuje čo najpodnetnejšie prostredie na to, aby sme ho neustále stimulovali, aby sme rozvíjali či už jeho intelektuálne alebo psychomotorické schopnosti. Deti sa nastupujú, keď dovršia 18 mesiacov, učia sa o základy matematiky, hlavne teda toho logického myslenia, spoznávajú umenie, učia sa o zvieratách, takže sa učia vlastne vedomosti z vedy a techniky. Táto škôlka sa od klasickej líši najmä tým, že už trojročné dieťa údajne vie to, čo sa normálne učia školáci. Poznajú Taj Mahal, poznajú čínsky múr, poznajú Eiffelovku, vedia počítať násobilku, malú, veľkú. Už od 18 mesiacov sa dieťa stretáva v škôlke s výučbou viacerých jazykov. Sú to jazyky angličtina, španielčina, čínština a taktiež japončina a korejština. To znamená, že dieťa celý deň používa iba tento jazyk, ktorý je pre neho na začiatku cudzím a postupne sa vlastne prirodzenou cestou naučí používať daný cudzí jazyk. Raz za čas sa rodia deti, ktoré sú nielenže nadprímerne inteligentné, ktoré proste evolučne presahujú chápanie. Trojročné dieťa vie veci na úrovni nejakého školáčika. Aj také deti existujú, ale to neznamená, že je to niečo bežné a že z bežného, priemerného dieťatka možno vychovať nadpriemerne inteligentného jedinca. Deti po raňajkách majú prvé vyučovacie hodiny, ktoré sú vždy zamerané na danú tému. Absolvujú to vždy v špeciálnych miestnostiach práve určenú na danú oblasť. To znamená, pokiaľ chceme prebrať niečo z umenia, idú práve do umeleckej miestnosti. V tej umeleckej miestnosti sa okrem tých klasických základov jemnej motoriky, to znamená kreslenia, malovania, deti dozvedajú niečo o tom naozaj skutočnom umení, spoznávajú vlastne diela významných svetových maliarov, rovnako ako sochárov. V lekárskej časti sa deti učia o ľudskom tele, začínajú samozrejme tými základnými vedomosťami a postupne prenikajú hlbšie a hlbšie, či už o jednotlivých sústavách ako pohybovej, tráviacej. Následne máme aj miestnosť zemepisnú. V tejto miestnosti deti spoznávajú významné monumenty svetových metropolí. Ako Eiffel Tower. Učíme sa, čo všetko sa ako volá po anglicky. Y esto es Europa. Europa. A učili ste sa aj mesta, krajiny? Poznám Francúzsko, Česko, Rakúsko. Ak deťom zoberieme detstvo, čo je dôležité, aby sme sa hrali, aby sme proste sa rozvíjali takou hrovou činnosťou, tak skôr si vybudujeme odpor k nejakému učeniu alebo k nejakým povinnostiam. Štvoročné dieťa má možnosť samostatne sa rozhodnúť, či si popoludní pospí. Je to však správne? Máme naozaj také skutočné malé detské kino, kde vlastne staršie deti si po obede môžu ísť odpočinúť tým, že teda pozerajú nejakú rozprávku. Detičky, ktoré sa vo veľmi malom veku teda dosahujú nadpriemerné výkony, tak jednoducho s odstupom 2 rokov už jednoducho sa ten vývin môže spomaliť a môžu dosahovať priemerné výsledky. No, každý rodič asi najlepšie vie, čo je pre jeho dieťa najvhodnejšie.